Ako každý rok, tak aj tento sa koná akcia Perseidy, ktorú organizuje astronomický klub Juraja Bárdyho. Poďte sa s nami spolu pozrieť, čo sa na tejto akcii nachádza a čo všetko tam môžete vidieť. Rada mládeže vám to ukáže. Aj tento rok vás vítame pri rozhovore s členmi astronomického klubu Juraja Bárdyho aj s jeho predsedom. Tento klub je samozrejme aj členom Rady mládeže Trenčianskeho kraja. Ja vás tu teda už všetkých vítam, som veľmi rada, že ste opäť prijali po roku pozvanie na náš rozhovor. Ja by som sa vás na začiatku opýtala, čím sa líši tento ročník Perseid od toho minulého? Môžem teda na začiatok predsedu poprosiť, ak by nám povedal? Číslom, lebo je rok 24, minulé bolo 23. Ale hlavne sa líši v tom, že jednoducho znova sme dokázali minimálne udržať, ak nie zdvihnúť kvalitu proste prednášok, všetkého toho, čo nás tu tento ročník stretlo. A aký máte v podstate program na tohto ročné Perseidy? Tento rok ten program je naozaj bohatý. Podarilo sa hlavne nášmu pánovi predsedovi pozháňať veľmi zaujímavé prednášky. Nie len teda z oblasti astronómie, ale napríklad mali sme aj prednášku o kofeíne od pána doktora Tomáša, ktorý je teda okrem iného účastníkom tejto akcie aj ako astrofotograf. Alebo spomeniem tiež prednášku o IQ, o inteligenčnom kvociente a rôzne ďalšie. Čiže ten program je naozaj bohatý. Určite pripraviť takýto program je veľmi náročné. Čo možno predchádza tomu takýto program pripraviť, aby v podstate Perseidy dostali takú podobu, v akej ju môžeme vidieť teraz? Nechcel by som sa opakovať, ale to je práve rozdiel medzi tým 23 a 24, čiže máme na to celý rok a nám jednoducho musíme mať vždy dobre nabrúsené uši, počúvať, čo sa okolo nás deje. No a jednoducho, keď nás niekto zaujme svojou prácou alebo niečím, čo v živote dosiahol a posúdime, že by to bolo dobré, no tak skúsime jednoducho nejako na neho zaútočiť, ako v úvodzovkách takí predátori, a musíme do toho momentu húsť, až potvrdí účasť na Perseidách. To je naša taktika. A bolo aj niečo také, čo ste si povedali po minulom roku, že áno, toto je presne tá vec, ktorú musíme zmeniť, alebo ju vylepšiť nejako, alebo vám napadlo, že toto napríklad na minulom ročníku chýbalo, že by ste to chceli trošku zmeniť a pridať do tohto ročného programu? No, myslím si, že určite aj z tých prednášok, aj tak celú tú organizáciu, aby sme sa tak zladili, aby to bolo všetko také OK. Takže je to aj dosť náročné, aby sa to takto... Je tu viacej ľudí, účastníkov a každý musí nejako rešpektovať to, ako sa tu správať. Ešte by som sa chcela spýtať, samozrejme Perseidy sú v auguste, myslím si, že každoročne. A po akom čase, keď skončia jedny Perseidy, koľko si dávate možno priestoru na také voľno, kým začnete pripravovať ďalšie Perseidy? Ja by som povedal, že ten pravý zápal do toho organizovania tých nových Perseid prichádza niekedy po novom roku. Čiže povedal by som, že tak v januári sa začne na tom pilne makať. Dohodne sa vlastne ten termín, lebo každý rok to nejakým spôsobom vychádza inak. To maximum sa hýbe, takisto do toho hlavne vplýva mesiac. Čiže napríklad na budúci rok to maximum bude niekedy okolo 13. augusta a mesiac plne je 9. augusta. Čiže tu sa budeme musieť veľmi skoro zamyslieť, že či chceme obetovať teda tú menej kvalitnú oblohu, keďže ten mesiac ju prežiarí a byť tu cez to maximum, alebo na druhej strane si chceme radšej zachovať kvalitnejšiu oblohu, čo nám umožní tvoriť lepšie fotky, pozorovať menej jasnejšie objekty, ale prídeme o to maximum tých Perseid.
Ako myslím si, že môžeme aj povedať teraz, že počasie vám naozaj vyšlo, že vyzerá, že máte zatiaľ krásne. Dúfam, že to nezakrikneme, alebo možno z toho nám, ako takým lajkom sa to môže zdať, že počasie je krásne, ale hodnotíte to vy možno ako taký profesionáli z toho pohľadu, aj keď sa pozeráte na oblohu, že nie je to počasie až také dokonalé? Počasie nás astronómov trápi posledné 2 roky. Je to najlepšie vidieť podľa súboru starých dát, keď si prezeráme staré roky, ja neviem, od roku 2010, že koľko asi sme počas roku spravili expozície. No a keď teraz otvoríme tie naše chudobné chlieviky, tak človek už zbežne zistí, že sa niečo deje s tou oblohou, že nie je to v poriadku. Z tohoto miesta nie je na to priestor špekulovať, že z akých meteorologických príčin sa takto deje, ale je to určite tak, že tá obloha sa stáva čoraz menej kvalitnou. Čiže môže sa stať, že napríklad o rok, keď sa takto stretneme na Perzeidách, to bude ešte horšie. Takýto vývoj teda, ako by som si moc neželal. No a dúfam, že... Jasné, to by sme nechceli. A dúfam, že to zase pôjde k lepšiemu, lebo ako sa v živote tvrdí, nikdy není jednoducho trvale zle. Príde zmena, bude lepšie, tak a my tomu rovnako tak veríme vnútorne, že to tak dopadne. Tak my sa vždycky snažíme aj týmito videami, ktoré s vami ako s našou členskou organizáciou robíme, ukázať mladým ľuďom, že astronómia je naozaj zaujímavá vec a vidím, že medzi vami je tu kopec mladých členov, čo nás veľmi teší, že aj mladí ľudia majú naozaj záujem o astronómiu, že ich to baví. Ja by som sa preto možno spýtala, čo teba čo ťa baví na takejto akcii alebo celkovo na pozorovaní a na astronómii? Čo ťa k tomu láka? No tak rozhodne som tu asi jedna z najmladších, ale vôbec to v ničom neprekáža. Je tu dosť milý kolektív, takže sa tu dá s nimi prežiť. A v podstate ma na tom zaujala celá tá obloha, ako je tu to pozorovanie, aj na pamätníku sa dá voľnými očami, potom cez tie teleskopy a celé je to tu taká veľká rodina proste. Čiže určite by si takúto akciu zopakovala aj na budúce. Určite. Ja by som sa ešte spýtala, v podstate, ako prebieha ešte napríklad taká už príprava, keď sa sem všetci dostanete, že čo najskôr príde rozkladanie stanov, alebo sa najskôr venujete rozkladaniu techniky? V prvom rade, vždycky nás vrch tepla musí to sú isté kroky, vždycky nás vrch tepla privíta dažďom. Bolo tomu aj tento rok tak. To je jedna vec. Potom následuje fáza hašterenia. No poďme, čo ste není hladní. A potom jednoducho, keď táto vyprší, tak odrazu stojí celý tábor a užijeme si týždeň krásneho pobytu. Stalo sa vám už niekedy, že napríklad by ste mali na takejto veľkej akcii, keďže je tu veľa ľudí, samozrejme musíte možno vystúpiť aj takej zo svojej komfortnej zóny, že by ste mali nejaký určitý konflikt alebo nejaké nezhody, že by ste sa tu nezhodli? Tak nejaké tie nezhody samozrejme určite sú. Ten kolektív je relatívne veľký a vždy sa nájde niečo, čo nevyhovuje každému, ale máme to šťastie, že sú to v podstate len také zanedbateľné veci a všetky problémy sa vždy jednoducho vyriešia. Takáto veľká akcia, ktorú vy organizujete, a myslím si, že ju organizujete veľmi dobre, zodpovedá tomu aj počet účastníkov, ktorých tu môžeme vidieť. Mne osobne sa zdá, že ich tu je viacej ako minulý rok. Neviem teda, či to je iba môj pocit, alebo to tak naozaj aj je. Ten náš počet kolíše medzi tých 25-30 a tento rok je to znova približne toto číslo, takže niektorí možno nie, druhí zase prišli, takže tá partia je trošku malý škála hodnôt vymenená, tak, ale cirka si držíme tento počet. Aká je vaša stratégia na prilákanie možno nových členov, alebo čím sa snažíte ich zaujať, aby prišli na vašu akciu Perzeidy? No, myslím si, že aby keď ich to zaujíma, alebo pozrieť sa na tú nočnú oblohu, vidieť tú atmosféru a neviem, ako prilákať, no. Kto má o to záujem, tak proste nájde ako tú nočnú oblohu a toto asi vystrihať. Nie. Ja môžem kľudne dopovedať, no jedná sa hlavne o to, že tí ľudia, ktorí si ku nám cestu chcú nájsť, si nájdú. Za to my nemôžeme urobiť žiadny vklad. Ale dá sa urobiť tak, že napríklad, ak sem príde človek, ktorý záujem o astronómiu v sebe má, tak jednoducho my ho tu nám dokážeme nakopnúť, lebo skrátka u nás uvidí krásne poľaj cez ďaleko a krásne fotografie, je tu ľudský prístup, nikto sa odtiaľto nevyháňa.
Samozrejme, pokiaľ sa drží v normálnom poriadku, keď príde do tábora, kde sa teda určité pravidlá musia dodržiavať, samozrejme nemôže na astronomickom tábore, vysvedcoval hulákať, alebo, prísť pod vplyvom nejakých látok, alebo skrátka iným spôsobom narúšať ten poriadok. Nie sme tu krúžek anarchistov, samozrejme. Ani na rybárske preteky nikto nepríde s kameňom v ruke a nehodí to do vody, no tak samozrejme by ho tam nikto asi nepochválil. Ale chcem povedať to, že keď kto si ten zápal v sebe má, toto uvidí, tak si povie, že toto je možno to, čo hľadám. A možno tu nájde tú svoju pomyselnú lásku na prvý pohľad. Vy tu máte aj veľmi veľa profesionálnych ďalekohľadov. Dúfam, že ich nazývam správne. Amatérskych. Koľko takýto amatérsky ďalekohľad stojí? To je ťažká otázka, pretože keď sa pozrieme tam dole, tak vidíme tam naozaj ďalekohľady od priemeru povedzme nejakých 7 cm až po priemer 30 cm, čiže naozaj záleží od toho, o akom ďalekohľade sa bavíme, ale povedzme od tých najlacnejších niekde okolo 200-300 eur až po niekoľko tisícové stroje. A vie si človek, ktorého napríklad zaujíma astronómia, kúpiť takýto ďalekohľad aj sám a pozerať o hviezdy, dajme tomu, že na vlastnú päsť sám doma zo záhrady, alebo to nie je také jednoduché, ako sa to zdá? My sme typický príklad, že každý jedná na vlastnú päsť a každý si nejakým spôsobom už ako vedel rukami, nohami, buď to ďalekohľad. Buď to si nás zarobil, ak nemal priestor na výrobu, vtedy si aj musí zvoliť tú cestu, že si ho musí kúpiť. A ten, kto trošku má možnosť aj vyrobiť, tak si skrátka tí náklady sa pokúsil trošku zmenšiť a niečo dokázal ako spraviť vlastnými rukami. Ale z toho sa nikto neposmieva, buď to má niekto viacej, respektíve menej času, viacej peňazí, alebo obrátene, no a už si tú svoju ako cestičku v tom svojom hobby nájde. Čiže oceňuje sa hociaká kreativita, ktorú človek preukáže a hlavne tú silu, že chce pozorovať oblohu a hviezdy. Nám sa ešte častokrát stáva a stretávame sa s tým, že mladí ľudia v dnešnej dobe, aj keď chodívame na určité akcie, sú veľmi pohodlní. Ja by som sa zase spýtala teba, že v čom vidíš možno ty ako mladý človek čaro stanovania s partiou na takejto akcii a pozorovanie hviezd, že čo je ešte, viem, že už sme sa o tom v podstate na túto podobnú otázku sme sa aj bavili, ale že možno, čo ťa napríklad aj prekvapilo na tom, že si povedala, že wow, že stanovanie vie byť aj super? Tak samozrejme ide aj o to, ako sa človek k tomu celému stanovaniu zachová, lebo samozrejme treba si doniesť vlastné jedlo, príbor a rôzne ostatné veci k tomu. A fakt sú tu nejako ľahké podmienky, takže je to celkom sranda tak skúsiť, že aké je to proste žiť chvíľu v tej prírode, v tom stane a je to sranda s tými kamarátmi proste zažívať tu nové veci a mať nové spomienky. Ešte by som sa chcela spýtať, aké máte zatiaľ teda ohlasy na Perzeidy tohto ročníka, keď vám sem chodia ľudia, alebo aj na vaše rôzne prednášky, že či zatiaľ to plní vaše očakávania, aké ste od toho očakávali? Úplne naplno. Jednoducho, teda musím povedať, že dostali sa ku mne len tie pozitívne ohlasy. No a negatívne nie, že by som ako zavral za nimi klapky, že toto počúvať nebudem, ale nedostali sa, tak asi sú ľudia spokojní. Aj ja som s tým vnútorne spokojný. Mali ste tu aj zatiaľ nejakých známych alebo vzácnych hostí, či už z okolia Považskej Bystrice, keďže neviem, či sme poznamenali, Perzeidy sa každoročne konajú v obci Považskej Bystrice Vrch Teplá, tak či tu bol napríklad pán primátor, alebo či cítite podporu, či už od starostov z okolitých obcí, alebo či už z mesta primátora Považská Bystrica? Tie roky našej akcie už trošku poskočili, blížime sa k 40. výročiu a teraz máme 38. ročník, čiže ešte nie je jubilejný, ale už sme si dovolili, keďže to naozaj už atakuje hranicu 40. roku, tak sme pozvali jednak pán primátor nám otváral, bol na otváracej besede, kde sme ďalej potom ešte pozvali starostov okolitých obiec, samozrejme hostujúcej Vrch Teplej, Plevníka Drienového, kde náš klub má dlho veké od začiatku sídlo a potom ešte starostu Záskalia a Kostolca. Takže naozaj tá účasť starostov na otvorení tohto ročníku bola bohatá. A dúfam, že sa to trošku stane aj tradíciou, že ten 40. ročník teda prekročíme takto vyzbrojenou už teda nohou.
Čiže Perzeidy sú naozaj podporovaná akcia, čo nás veľmi teší. My sme radi, že každý rok sa môžeme prísť pozrieť, čo sa v podstate na tejto akcii nachádza, čo sa zmenilo, čo je nové. Ja by som sa vás ešte na záver spýtala a poprosila vás, keby ste každý z vás povedal niečo, čo by ste odkázali možno mladým ľuďom, ktorí nás ako Radu mládeže Trenčianskeho kraja sledujú, prečo by sa mali zaujímať o astronómiu a prečo je to naozaj dôležité, aby aj mladí ľudia v dnešnej uponáhlanej dobe plnej internetu a rôznych iných vecí venovali svoj čas prírode a niečomu takému krásnemu, čo môžeme vidieť na oblohe. No, ja by som tak povedala, že kto nespí, tak vidí. To je veľmi dôležité. A vidieť tú nočnú oblohu a s priateľmi užiť si to, je to úplne úžasné. Odložiť tie mobily a zažiť niečo krásne. Ja si jednu vetu prepožičám, poďte ku mne všetci. Ja poviem tak, že tá dnešná doba je naozaj uponáhlaná a takýto týždeň strávený s priateľmi v prírode vlastne bez tej techniky, bez toho telefónu, bez signálu dokáže človeka naozaj zrelaxovať a nakopnúť, čiže človek sa odtiaľto vracia v podstate plný energie, napriek tomu, že celý týždeň málo spí, ale dokáže to človeka nejakým spôsobom nabudiť. Ja súhlasím s ostatnými, je to týždeň oddychu, kedy človek síce sa odstrihne od tých sociálnych sietí, ale načerpá energiu od naozajstného svetu a získa tu nové skúsenosti. Ja vám ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem opäť za úžasný rozhovor a jediné, čo vám môžem popriať, je úspešné dokončenie tohto ročného ročníka Perzeid a veľa šťastia do tých ďalších. Nech ich je aspoň raz toľko ešte. Ďakujeme. Toto podujatie bolo podporené z dotácií Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže v oblasti práce s mládežou, ktoré administruje NIVAN, Národný inštitút vzdelávania a mládeže.